Ďakujem pekne za pozvanie aj za túto službu. Musím sa priznať, že vždy obdivujem takých mladých hľadajúcich, lebo možno by ste sa čudovali, keby sme otvorili túto knihu. Jedna z najčastejších výziev, ktorú tam nájdete, je hľadajte. Viete, kvôli čomu to je tak? Ja som chystal v Košiciach katechumenov a sa ma pýtali, duchovný oče, to kvôli čomu tam od začiatku po koniec, prečo to nie je tak jasne, prečo musíme tak hľadať? Kto hľadá, túži. A kto túži, miluje. Kto nehľadá, netúži. A nemiluje. Takže to je prejav vašej lásky a ja naozaj je mi veľkou cťou, že môžem byť tu v tomto chráme Ducha Svätého. Na úvod sme ho vzývali veľmi silno v každej piesni, v každej modlitbe. A my sme tu vlastne kvôli tomu, lebo tento kostol, žiaľ, si myslím, že tu na tejto zemi málo čo ostane kameň na kameni. Lebo Ježiš v 24. kapitole Matúšovho evanjelia vraví, že zem zastihne súženie, aké ešte tu nebolo. Ale tento chrám je symbol a nám pripomína, čo my máme byť chrámom Ducha Svätého. A kvôli tomu sa stretávame a kvôli tomu je tu takáto téma, či sa dá, či sa nedá zmeniť, alebo ako to je. A túto tému som zvolil aj kvôli tomu, lebo je úvodnou témou toho trojdňa, ktoré tu potom pokračuje kruciaty, ale aj kvôli tomu, lebo som presvedčený, že táto téma je vysoko podceňovaná, alebo veľmi sa na ňou nezamýšľame aj v našej cirkvi a všeobecne v kresťanstve ako takom. Lebo sme presvedčení, že tak Pán Boh je dobrý, milosrdný a nám všetko odpúšťa a my sa nemáme zmeniť. Lenže toto nie je pravda, toto nie je evanjelium. Apoštol Pavol v liste Galatianom vraví, že keby vám niekto hlásal iné evanjelium, nech je prekliatý, aj keby bol anjel z neba. Evanjelium je niečo iné. Evanjelium je radostná zvesť, ktorá prichádza do stavu, v ktorom sme sa ocitli. A keď sa tu ideme zamýšľať na tému zmeny života, tak vám chcem všetkým povedať, že my všetci sa potrebujeme zmeniť. A narodili sme sa do stavu, v ktorom sa všetci potrebujeme zmeniť. Kvôli čomu to aj vravím? Kvôli tomu, lebo dnes, ešte som zabudol povedať, že hodinky som si položil tu, som si vyskúšal lavice, veľmi zle sa sedí v nich. Budem si stopovať čas. Začíname takou zmenou, že budeme my menej vravieť. Takže kvôli čomu? Lebo dnes sa to takto povie. Odpuste mi, že to poviem, to, čo aktuálne sa prežíva. Ja som homosexuál, ja nie som. Ale mnohí povedia, som homosexuál, Pán Boh ma takto stvoril a ja som na Boží obraz stvorený. Čo vy tu chcete? Čo chcete, aké zmeny? Pán Boh ma tak stvoril. To nie je pravda. Pravdou je to, že len prvý človek bol stvorený na Boží obraz. Nájdete to v prvej kapitole knihy Genesis. Ale keď otvoríte trošku viac, 5. kapitolu knihy Genesis, nájdete tam tieto slova. Keď Adam mal 130 rokov, narodil sa mu syn, a teraz počúvajte, jemu podobný. Keby to nestačilo, tak hneď ďalšie slova sú podľa jeho obrazu. Adam mal syna Seta, ktorý bol stvorený jemu podobný podľa jeho obrazu. To znamená čo? My všetci sa rodíme na obraz svojich rodičov. Všetci sa potrebujeme znova narodiť. A toto Ježiš povedal Nikodémovi v 3. kapitole Jánovho evanjelia, keď Nikodém sa pýtal, a to jak, ešte raz máme vojsť do lona matky a ešte raz sa narodiť, Ježiš mu povie, ty si učiteľ zákona a nevieš, čo to znamená. Všetci sa potrebujeme znova narodiť. Všetci potrebujeme zažiť
prejav Božieho ducha, ktorého sme vzývali v našich životoch. Ježiš okrem iného povedal aj takúto vetu v Janovom evanjeliu. Ja nepríjmam svedectvo od ľudí. To znamená čo? Ja vám nemôžem svedčiť o Ježišovi. Ježiš ako pravý Boh príjma svedectvo. Pravda je to, čo má dvoch svedkov. A Ježiš má dvoch svedkov. A to je slovo Otca a Božieho ducha. To, čo svedčí o Ježišovi aj v tomto svete, aj v každom svete a v každej dobe, je iba Otcovo slovo, ktorým je o ním sám, a prejav Božieho ducha. A keď si otvoríte knihu proroka Izaiáša, 11. kapitolu, nájdete tam, ako sa manifestuje Boží duch. A viete, čo tam nájdete? Že je to duch múdrosti, duch rozumu, duch rady, duch sily, duch poznania a duch bázne. My ešte sme predložili nábožnosti. Ešte raz vám zopakujem. Múdrosť, rozum, rada, sila, poznanie. A Ozeáš píše, môj ľud hynie, lebo nemá poznanie. Dnes sa nikto nezamýšľa nad tým, jak to, že my si sami nedokážeme pomôcť. V cirkvi, my kňazi, rodinách, manželstvách, vo výchove. Jak to, že to nefunguje? Odpoveď je moja, možno mylná. Sme podvýživení tým, čo prichádza od Boha. A preto táto téma sa mi javí veľmi aktuálna, lebo ešte raz opakujem, každý z nás sa potrebuje zmeniť. Každý z nás zdedil niečo po rodičoch. Keď budete čítať 10 Božích prikázaní, Exodus 20. kapitolu, nájdete tam, že kto robí zlo, to zlo má takú silu, že následky sú až do 4. pokolenia. To znamená, teoreticky, keď môj dedo nebohý, alebo otec nebohý, robil zlo, ja ešte možno vo svojom živote znášam následky, lebo takto je život stavaný. Keď ja zrobím hlúposť cestou do Košíc teraz, tak následky sú tu, možno nie také. A keď hrešíme, následky sú do 4. pokolenia. Život je takto stavaný. Ale keď ja sa dnes večer rozhodnem pre Boha, možno neviem, čo všetko, ale poviem, Bože, ja absolútne k Tebe chcem dôverovať a chcem Tebe žiť a chcem počúvať ťa na prvé slovo, jak malé deti vravia. Od toho momentu začína požehnanie do 1000. pokolenia. Aj keď možno ešte ja znášam následky po svojich predkoch, ale od toho momentu okamihu začína Boh žehnať. Toto všetko spomínam tu kvôli tomu, lebo my dnes máme kresťanstvo, ináč asi sa ani nedostaneme k tomu, čo som vám nachystal. Ale nevadí. My dnes máme kresťanstvo, kde hlavná vec, nedeľu do kostela. Hodina, z toho Božie slovo, tak dačo, zachytíme možno a to je všetko. 17 sekúnd cestou do roboty sa pomodlím a to je všetko. Ja vám dnes chcem povedať, že zlo nezačína tým, že začíname robiť zlo. Zlo začína tým, že nerobíme to, čo máme robiť. Kedy začalo prvé zlo? Prvé zlo začalo nevtedy, keď Eva strhla z toho stromu poznania dobra a zla, ale keď sa na neho zakúkala. Čo znamená to? To znamená, že sa odklonila od toho, na čo mala byť zameraná, na strom života. Čo je strom života? Nájdete v knihe Prísloví. To je Božia múdrosť, Božie slovo, Božie učenie. Toto je slovo života. To je Ets Chaim, po hebrejsky sa povie strom života, a Etsa je rada. Etsa. Ets je strom. Nie náhodou je tam tento obraz. Rada, ktorá prichádza od Boha, alebo také niečo, čo dnes sa vraví. Viete, ja som niekedy, mám na starosti katechézu, veľmi rozčulený z toho, že my dnes neučíme desatoro tak, ako sú v Biblii. Prvé prikázanie, ktoré je najdôležitejšie, neučíme deti,
Ja som Pán, tvoj Boh, ktorý ťa vyslobodil z egyptského otroctva. Prečo ich neučíme? Lebo si povieme, však nás Pán Boh nevyslobodil z egyptského otroctva. To tam Izraelitov vyslobodil z egyptského otroctva. Ale Egypt, po hebrejsky sa povie Mitzrayim. Ale to isté slovo je súženie. To isté. Nie náhodou kvôli tomu, lebo my všetci sme sa ocitli v súžení. My všetci sme sa narodili tak, že sa trápime a potrebujeme sa vyslobodiť. A keď ja som niečo v živote nedokázal, čo mám robiť? Mám sa nesústrediť na to, čo nedokážem, ale mám sa sústrediť na Boha. Na jeho slovo. Nasledovať ho. Ježiš povedal, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tmách. Čo znamená nasledovať? Nasledovať, keby tu boli malé deti a ja by som sa tu začal plaziť, ťa deti by robili toto isté. A v Janovom liste máte, kto tvrdí, že zostáva v ňom, v Ježišovi, má žiť tak, ako žil on. A my sa musíme pýtať, či žijeme dnes tak, ako on. Kresťanstvo je o tom, nie o tom, že jednu hodinku v týždni. Žiť tak, ako žil on. A sústrediť sa na to, čo pochádza od Boha. Toto ma zmení. Nie to, že ja si poviem, že ja už musím byť iný a teraz budem iný a voľou to idem premôcť, nepremôžeš nič. Na chvíľu. Iba Božia moc nás môže zmeniť. To nie je ľudské riešenie. To je Božia moc. A ja odrazu zbadám, že vôbec ani som si to nevšímal a som začal badať, že v živote stále viac a viac je vzdialenejšie, že už nerozprávam o inom. Neohováram. A nesústredil som sa na to. Lebo Božia moc sa začne prejavovať. A to sa týka všetkých problémov života. Takže o to vlastne ide, a keby sme si aj niečo predsa len mali aj povedať, tak Ježiš povedal, kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky. A voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Nádherný obraz. Viete, od začiatku je opísané, že z raja vytekala rieka. Hneď druhý verš je, tretí verš je, Boží duch sa vznášal nad vodami. Boh začal obnovu vlastne od toho, čo je prameňom života, to je voda. A Ježiš nepoužíva žiadne zvláštne obrazy, on používa to, čo my žijeme. Chlieb, voda, toto, čo živí. Preto ja tu hovorím, že sme podvýživení. Ježiš povedal, ja som chlieb života, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť tohto chleba, nikdy nebude hladovať. Viete, prečo hrešíme? Viete, prečo my hľadáme všetko možné v živote? Lebo nemáme pokoj, nemáme tú vodu, nemáme ten chlieb, ktorý nás živí, ktorý živí našu dušu. A keď to nemáme, tak nemáme pokoj, hľadáme, musíme dať čo robiť, hrešíme, hľadáme iné riešenia a kvôli tomu sú tu mnohé hriechy, mnohé závislosti, mnohé pády a možno sme zdedili. A toto je náš údel, tam, kde sme sa ocitli, ale Pán Boh pre každého jedného, kto žije na tejto zemi, má riešenie. Boh nehazarduje so žiadnym životom. Nikto tu nežije, že by nemal východisko, že by nemal cestu naspäť k nemu. Nikto. Boh nie je hazardérom života. On každý život stvoril pre bytie, nie pre smrť. Tento úvod možno bolo dôležité si povedať kvôli tomu, aby sme si uvedomili, že zmena, o ktorej my sa tu chceme baviť, alebo chceme ju načať iba dnešný večer, nie je modifikáciou správania. Ja sebe aj všetkým svojim spolubratom často tvrdím, že my učíme etiku. Prídete do kostola, my vám povieme, Boh toto káže, robte toto. A vy súhlasíte s tým, pôjdete domov, a nerobíte to. Pretože toto je etika. Toto nie je o tom, že ja vám poviem, takto je správne. My, čo máme robiť, viete, čo Ježiš povedal Petrovi? Pýtal sa ho, miluješ ma? A on povedal, pane, vieš, jak to je so mnou, zradil som ťa, ale milujem ťa. A on mu povedal, čo? Pás
moje ovce, moje bránky. Čo znamená pasť? Živiť. Viesť ich tak, aby sa najedli. Viesť správne ľudí je tak, aby boli nasýtení chlebom, ktorý prichádza z hora. Vodou, ktorá je vodou života. Tak, aby človek mal pokoj. Viete, najväčší prejav Božieho života, Božieho ducha je pokoj v duši. Keď človek toto má, nepotrebuje nič. To malé deti, viete, ktoré ešte si neuvedomujú, maličké, ja neviem koľko, jednoročné, ja nemám svoje deti, tak, ale mám z rodiny a som videl, že sa zobudia a sa smejú. Oni nevyhrali športke, nevedia, že majú na účte a sa smejú. Z čoho sa radujú? Z bytia. Z existencie, zo života sa radujú. To, čo my už dospelí nevieme. My sa radujeme iba vtedy, keď máme dôvod. My sa nevieme tešiť z bytia, z holej existencie, zo života. Prečo? Lebo nemáme pokoj. A keď máme Boha, tú vodu, sme živení, naša duša je tým, od koho pochádza. My sme tak stvorení, tak jednoducho potom sa vieme tešiť a nepotrebujeme, tak ako apoštol Pavol povie, viem oplývať, keď Pán Boh dá a požehná, mám, chvála Bohu. Treba sa aj snažiť o to. Ale keď nie, viem aj núzu trieť. A vidím tom Božiu cestu, že s tým má Boh taký zámer. Mám pokoj stále. A apoštol Pavlo vyzýva, radujte sa, nie z toho, že vám vyjde dačo, radujte sa v Pánovi. V Pánovi. Takže zmena, o ktorej sa bavíme, nie je zmena správania, že teraz si budeme hovoriť, takto sa máte správať. Ale ide o premenu prameňa nášho správania. A to je naše srdce. Ježiš povedal, z ľudského srdca vychádza všetko zlo. Aj dobro. Z ľudského srdca. Ja vám prehlasujem, že aj ten najhorší mafián dokáže zrobiť dobré skutky. To, čo my nazývame dobré skutky. Aj na kostol dať. Ale srdce nemusí mať dobré a vo večnosti nemusí byť v poriadku. Naša cesta nie je meniť správanie, ale prámeň nášho správania. A my dnes ďaleko nedôjdeme, ale povieme si, že toto srdce neoplivníme nikdy priamo. My neoplivníme našu vôľu. Jednoducho, čo chcem povedať? Keby tu bol človek medzi nami, ktorý by povedal, ja neviem odpustiť niekomu, že mi tak ublížil. A ja mu poviem, a Pán Boh káže, a Pán Ježiš povedal, a neviem čo, nepresvedčíte ho. Alebo povie, ja sa snažím, nedokážem to. Nedokážem. Tak ako ktokoľvek závislý povie, chcem, nedokážem to. Nedokážem to. Lebo my nevieme ovplyvniť priamo našu vôľu, naše srdce. To, k čomu prídeme, aspoň naznačíme, to, čo vieme ovplyvniť, je naše myslenie. A myslenie veľmi priamo plýva na naše srdce, na naše city. Preto kľúč k všetkému je byť, nasledovať Ježiša. Tak ako žalmista hovorí, ako oči sluhov hľadia na ruky svojho pána, oči služobníc hľadia na ruky svojej pannej, tak my máme sledovať každé jedno slovo, ktoré Ježiš povedal. Každý jeden postoj, ktorý Ježiš povedal. Máme ho nasledovať, máme byť jeho učeníci. Dnešné kresťanstvo je o tom, že máme veľa kresťanov, milióny, ale málo učeníkov. Moja sestra je lekárka, ja som videl, ako sa študuje medicína. Ja sem tam popozerám fokus, ale nemôžem povedať, že som učeník medicíny. Tak ako mnoho kresťanov nemôže povedať, že sú učeníci Ježiša. Lebo byť učeníkom znamená vyhradiť si skoro každý deň, aby som počúval jeho slovo, aby som sledoval. Viete, koľkokrát sa slovo učeník nachádza v Novom zákone? Matetes po grécky.
269 krát. Viete, koľko sa nachádza kresťan v Novom zákone? Christianos? 3 krát. Viete, čo Ježiš povedal v 28. kapitole Matúšovho evanjelia ako misijné poslanie? Vám zaručujem, že náš preklad spolkový je zlý. Ježiš nepovedal choďte a učte, ale povedal choďte a robte učeníkov zo všetkých národov. Ako Ježiša volali? Rabbi, učiteľ môj. Učiť životu, myslieť. Apoštol Pavol potom v Rimanom 12.2 napíše, premente sa, obnovte sa premenou zmýšľania. Duchovne sa obnovte. Čiže my ideme rozprávať, alebo si začať, sústrediť sa na to, že ide o srdce človeka. Aspoň po ten graf dôjdeme. Katechizmus katolíckej cirkvi článku 1968 hovorí toto. Pánová reč na vrchu ani neruší, ani neznehodnocuje morálne predpisy starého zákona, ale rozvíja i skryté možnosti a vyvodzuje z nich nové požiadavky. Zjavuje celú božskú a ľudskú pravdu. A teraz, nepridáva nové vonkajšie predpisy, ale vedie, to hovorí katechizmus, až k obnove koreňa činov, totiž srdca. Keby sme si chceli všetko povedať, boli by sme tu do 10. čiže možno niekedy na budúce, ale to je o tom, aby sme si povedali, ako to funguje. Viete, v dnešnej dobe už poznáme vesmír, poznáme, skúšame mimozemšťanov či čo, ale seba samého nepoznáme. Možno ani nevieme, jak to je so mnou. Ja sa modlím síce, správ srdce naše podľa srdca svojho. Ale viete, prečo je napísaná táto kniha? Ježiš, keď hovoril o písme, tak hovoril zvlášť o zákone. Tora sa to nazýva. Celá Tora, 5 Mojžišových kníh, začína slovom Bereshit, bara Elohim, et hašamayim ve et haaretz, slovom B, a končí slovom Izrael, Izrael, kniha Deuteronomium. Keď si povieme, o čom to je také primitívne, ja som si niekedy tak povedal, to je také primitívne tu. To je také pre... O čom to vlastne je? Asi to od konca poviem, že o čom to vlastne je, asi to prečítam L a na konci B sa číta hebrejčine ako V. A to hebrejské slovo lev, srdce. Viete, prečo Boh zjavil a prečo je tu Biblia? Aby sme spoznali jeho srdce. Aký je Boh? Ako nás miluje? Aj čo nás čaká, keď ho nepočúvame. Keď ho nerešpektujeme. Keď si myslíme, že sme bez Boha niečo. Celé je o tom. Ježiš povie, z plnosti srdca hovoria ústa. Teda, čo na srdci my povieme, to na jazyku. Boh preto povedal, preto zjavil. A napríklad o tabuliach 10. 32. kapitole Exodu nájdete, že tieto tabule sú dielo Boha a písmo na týchto tabuliach je Božím písmom. Ja som začal poctivo študovať hebrejčinu, lebo som uveril tomu, že to nie je obyčajný jazyk. A viete, koľko človek objaví? Nejde o hebrejčinu, ide o posolstvo, o to, aké je srdce Boha. A zjednotenie s ním. Naše srdce nikdy nezmeníme, keď sa nezjednotí s božským srdcom. Dokážeme vytvoriť spartianskú výchovu, dokážeme, ja neviem čo, nacvičiť si, nejaký čas vydržať, neviem čo. Ježiš povedal, dobrý strom nemôže prinášať zlé ovocie. My, kresťania, nežijeme takéto, že žijeme, ovládame sa a potom vybuchneme. Lebo to som nezvládol. To je v tebe. Pozor, to je v tvojom srdci. Dobrý strom nemôže prinášať zlé ovocie. Potom sa opýtate, kto môže byť spasený. To je otázka z nedeľného evanjelia. U nás bude na omši. Nikto. Sami nie, iba keď Boh bude v nás prebývať. Toto je kresťanstvo, nič iné. Takže v tejto dobe často
ako keby, keď sa zahľadíme do života, do spoločnosti, hľadáme systém v cirkvi, metódy, v spoločnosti, politiku, ktorú politickú stranu budete voliť. Lebo myslíme si, že systém zmení niečo. Politicky, alebo neviem čo. Keď sa nezmenia srdce, moje, tvoje, jeho, tak sa na tejto zemi nikdy nič nezmení. Systém môže vytvoriť vonkajšie podmienky, ktoré sú vhodnejšie, menej vhodné, ale toto zjavenie Bože nerieši. Keď poznáte list Filomenovi, tak tam Onezima posiela apoštol Pavol ako otrovka. A nerieši, že už nie je otrovkom. Jeho pán ho má milovať a on má milovať svojho pána. Majú žiť ako bratia, aj keby bol neviem aký systém. Systém nič nevyrieši bez toho, že by sa ľudské srdce nezmenilo. Keď sa zmení moje, tvoje a tvoje deti to zažijú, tak už rodina bude ohniskom. Toto je Božia taktika. Ježiš neprišiel na túto zem, Boh sa nestal človekom a povedal niekoľko ohromných rečí a potom čaute, dovidenia. Zobral si 12 chlapov, ktorí sú v 4. kapitole skutkov apoštolov, viete ako nazvaní? Idiotes. To je presné slovo z písma. Apoštoli sú nazvaní idiotes, naše slovo idioti, čo v grčine znamená svojský, nemá až taký pejoratívny význam. To neboli lumen s doktorátom z teológie. To boli neochrabaní Matúš za peniežami, tamten. Každý boli svoj, týchto si zobral a 3 roky sa im venoval. Lebo si povedal čo? Že keď títo 12 budú Boží, tak mnohí ďalší sa stanú Boží. Pamätáte si na udalosti Sodomy Gomory? Abraham prichádza za Bohom a keď nájdem 50, nezničíš? Nezničím. 45? Nezničím. 40, na koľko zišli? Ani toľko nenašli. Lebo 10 by stačilo. Na obnovu tohto sveta stačí levoče, stačí 10 premenených srdc. Zmeníme všetko. Boh svojou mocou cez nás. Nie my. Lebo my sme tu, viete na čo? Aby tak ako na začiatku kresťanstva sa pýtali tu, ako je možné, že takto sa žije? Ako je možné, že vo vašej rodine to takto dokážete? Sa budú pýtať. Keď sa budú pýtať v tejto tme, ktorú zažívame, tak toto bude odpoveď. Ako sa je možné? Že to nemá ľudské riešenie. Čiže hľadáme taký systém dobrý, že by sme my nemuseli byť dobrí. A naša dobrota, iba Boh je dobrý, v nedeľu budeme počúvať, je iba vtedy, keď Boh je v nás. Ináč o každom môžeme, no to dobrý, dobrý, to čo by nebol. Aj strom sa volá, strom poznania dobra a zla. Taktika zlého ducha je miešať. Nie, že hneď zlé všetko miešať. Úloha učeníkov, ktorá nebola zakladať nejaké systémy, ani nie náboženské, ani vlády, ale stať sa predmostím jeho osoby, jeho slova a jeho moci. To, čo všetci teda najviac potrebujeme, je obnova srdca. To, čo nazývame duchovný život, viete, duchovný život, spiritualita, to nie je to, že my prídeme do kostola a teraz máme duchovný život. Duchovný život žije každý človek. Aj Hitler žil duchovný život. Otázka je, aký duch tam bol. A smrť a podobne je duch antikrista, nie Božieho ducha. Čiže buď sme formovaní alebo deformovaní. Každý z nás je, plýva na nás všetko možné. Aby sme aspoň niekde sa dostali, ja mnohé veci preskočím a nebudem rozprávať. Apoštol Pavol píše napríklad v liste Galatianom: Deti moje, znova vás z bolestie hrodím, kým vo vás nebude stvárnený Kristus. V Rimanom 7. kapitole píše, že pozorujem seba akoby dvojaký zákon. To, čo chcem hneď na úvod povedať, aby som nezabudol, nie na úvod, už na koniec, je, že, ale to je úvod toho všetkého, je,
že premena človeka je proces. Nie je zo dňa na deň. Zo dňa na deň môžete tak, ako Pavol, apoštol, drysol z konia, ako nebohý profesor Mága nás učil, drysol z konia a vtedy sa čosi vážne zmenilo. Ale to neznamená, že vtedy sa úplne zmenil. Išiel 3 roky na púšť do Arábie. V liste Galatianom 1. kapitole to nájdete. Apoštolí boli pri Ježišovi 3 roky a Ježiš sa ich pýtal, ešte stále nechápete. Ešte stále nechápali, po 3 rokoch. Keď si niekto myslí, že sa zmení za jednu prednášku, veľmi, veľmi sa mýli. Takéto chvíle majú vám iba pomoc, aby vás naštartovali, aby ste boli učeníkmi každý deň. Ale premena života je, koľko sa menia, všetko, čo je na našom tele, čo Pán Boh stvoril, hovorí o Bohu. Za koľko rokov sa vymenia naše bunky? Približne za 7. Približne toľko počítajte, keď sa chcete premeniť. 7 rokov, ale nie tak, že budem čakať a nič, ale budem spolupracovať s bázňou a chvením. Pracujte na svojej spase. Filipanom 2.12. S bázňou a chvením. To nie je automaticky, že sa premením. To nie je samozrejme. A apoštol Pavol zvolá, ja nešťastný človek, kto ma vyslobodí z tohto hriešného tela. Ja nešťastný. A Ježiš povie, v nedeľu evanjeliu to máme, deti moje, ako ťažko je vojsť do Božieho kráľovstva. Nie je to samozrejmosť. Ale nie je to ani také niečo, len musíme túžiť a hľadať. Boh nám všetkým ukáže cestu. Takže stvárnený Kristus, aby potom to, čo Galatianom 2.20 povie, už nežijem ja, už Kristus žije vo mne. Už to spoznal. Ale to bol tiež proces. Aj u Pavla, podľa ktorého je toto spoločenstvo pomenované. Takže vonkajškosť bez vnútornej premeny je spravodlivosť zákonníkov a farizejov na adresu, ktorej Ježiš povedal, preto vám hovorím, ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Chcem vám povedať, že prví ľudia nezrešili, pretože boli ateisti. Tí, ktorí dali zabiť Ježiša, držali Bibliu v ruke. Ale nechápali, o čo ide. Nerozumeli, že zmyslom toho je spoznať srdce Boha, ktoré je milujúce. A naplnením všetkého je láska. A kto toto nechápe, nechápe nič. To nie je o príkazoch, zákazoch. Aj tie sú tu, ale tie nás učia iba, aby sme sa naučili milovať. Spravodlivosť farizejov a zákonníkov, to boli zbožní. Dvakrát sa postili, chodili do synagógy, čo robili, modlili sa, mali, všetko možné mali. To, čo my povieme, chodíme do kostela, toto robíme, toto. Nikoho som nezabil. Otázka je, a máš chuť? Niekedy. Bo keď to máš v svojom srdci, Ježiš povedal, nie ja, kto sa hnieva na svojho brata, je vrah. Kto pozrie hriešne na ženu, už s ňou v srdci cudzoložil. O srdce ide. Nie o vonkajškosť. A keď srdce sa zmení, potom sa nemusíme báť. Samozrejme vždy v hlinených nádobách a vždy, keď sme sústredení na Boha, na to, čo prichádza od Neho, na to, čo nás živí, tak sa veľmi nezamýšľam nad tým, čo bude. Ježiš to aj povie, nebojte sa, nezamýšľajte sa, čo budete vraviť, čo budete robiť. Duch Svätý vám dá. Takže ináč je to spravodlivosť farizejov a zákonníkov. Problém človeka nespočíva v tom, čo robí, ale v tom, kým je. A to o tom hovorí naše srdce. Preskočíme. To, čo vám chcem, pričom skončíme, lebo už sa blíži tá 3/4 hodina, na ničom inom to nestojí ako na Božom slove. Premena človeka. Už len jeden graf, jeden slide a tým končíme. A všetko ostatné bude na budúce, keď nie vo večnosti. Nájdeme sa tam. Vy ste z Levoče, poďte.
Lukáš 10:25-8 vystúpil, ktorý si znalec zákona a povedal, aby ho pokúšal: učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? Najdôležitejšia otázka, aká existuje na tejto zemi. Čo mám robiť? Ježiš mu čo odpovedal? Čo je napísané v Tore, v zákone? Ako tam čítaš? Odpovedal: milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. Povedal mu, správne si odpovedal, toto rob a bude žiť. Lenže je problém, keď človek to nedokáže. Peter ústami povedal: Pane, aj keby všetci ťa zradili, ja nikdy. Povedal? Povedal. My povieme: Pane Ježišu, milujem ťa. My povedať to nie je problém. Srdce. Realita života ukazuje, ako je to so mnou. Preto Boh sa predstavil ako ja som, ktorý som. Realita. Život ukazuje, ako je to so mnou. Nie to, čo vravím. A keď si vypíšeme, ktoré sú tam v tom hlavnom prikázaní, tak tam nájdete srdce, duša, sila, to je telo, myseľ a vzťahy. Toto je duchovná formácia, ktorá sa týka celého človeka. A už teda iba ten jeden graf, ktorý si tam povie, asi slabo vidíte, lebo ani ja nevidím. Ale tu je srdce. Srdce, ktoré je v Biblii nazývané dvojako. Zo strany akoby ľudského pohľadu sa je nazývané srdce, zo strany Božieho pohľadu je nazvaný duch s malým d. Duch, duša, telo. Spomnite si, sme v Levoči, tu je bazilika. Jak spievala Pana Mária? Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, je zakotvený v Bohu, mojom spasiteľovi. Boží duch sa prihovára nášmu duchu, to je citát z písma. Duch a duša, nie je to isté. Duch je svätyňa, to, čo nazývame srdce, ktoré keď je zarastené, a my sa rodíme s tým, že je zarastené, a krst iba začína niečo, ale vôbec nekončí. Hitler bol pokrstený človek, Stalin bol pokrstený človek, 2 roky bol na bohosloveckých štúdiách. Pokrstení boli. Pozor, začína, ani zďaleka nekončí. My máme s bázňou a chvením pracovať na naše, spolupracovať s Božou milosťou. Čiže to je to, o čo nám ide. Len k tomu sa nedostávame priamo. A preto nad tým je to myslenie z celej mysle. Keď nebudeš Boha milovať celou mysľou, tak nikdy nezmeníš svoje srdce. Čo znamená mysľou milovať? Počúvať jeho slovo. Zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. Filipanom 2:5. Tak, nie ináč. Tak, ako Kristus. Ja musím poznať ako. Ja vám chcem povedať všetky slova, ktoré Ježiš povedal, použil zo starého zákona. Jediná nová vec, ktorú povedal, milujte sa tak, ako ja som miloval vás. Toto predtým nikdy človek nevidel. Ja vám poviem blahoslavenstva, všetky citáty zo starého zákona, skade sú. Poviem vám čokoľvek, Ježiš nikdy nepovedal ani jednu vetu, ktorá by nebola v starom zákone. Jediná vec, na stotiny sekundy úplne oddaný život človeka, ktorý je spojený s Bohom, človek nikdy predtým nemohol vidieť. A preto Ježiš je veľmi dôležitý a jediná cesta k Otcovi. On je odpovedou na to, ako žiť ľudský život, aby sme sa zjednotili s Bohom. On sa zriekol, nemohol sa zrieknúť toho, že je Boh, ale zriekol sa moci. On povedal, ten, kto uverí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, 14. kapitola Jána, ba ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. On sa zriekol Božej moci, aby ukázal každému, mne, tebe, že keď budeme žiť, ako žil on, Boží duch sa bude tak prejavovať, ako sa prejavil na ňom. On nie preto robil zázraky, že bol Boží syn. Samozrejme, niektoré boli spojené iba s príchodom Mesiáša. Ale on povedal, že ešte väčšie budeme robiť, ak uveríme.
Ale uveriť znamená naozaj uveriť, že všetko, čo povedal, je pravda. A keď povedal, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné sa vám pridá, tak mi povedzte, kto v tejto dobe, v tejto spoločnosti najprv, to znamená pred všetkým ostatným a najviac zo všetkého ostatné, hľadá Božie kráľovstvo. Že ani nevieme, čo to je, Božie kráľovstvo. Ale to je ďalšia kapitola. Prečo je myslenie dôležité? Lebo myslenie ovplyvňuje cítenie. Keď máte malé deti, vnúčatá alebo deti doma, a teraz si na nich spomeniete, tak vás naplní nejaký pocit. Keď nebudete na nič myslieť, ja vám zaručujem, nebudete mať žiaden cit, pocit v sebe. City sú spojené s myslením. A teraz si predstavte, už len toto poviem, srdce je zarastené, lebo tak sa rodíme, myslenie je pomýlené, bo si zapneme telku, ja nepozerám telku už, médiá, čokoľvek, je pomýlené totálne myslenie, vôbec nie je ako Kristovo myslenie, vôbec. Preto najlepšia rovina, to je tá tretia, sú city. A človek povie, ja to tak cítim. Smejem, že učiteľka v škole zapýta, že koľko je 2 a 2, takže ja odpovie, cítim, že asi to bude 4. Ja to tak cítim. Čo to znamená? Keď srdce mám zarastené, myslenie pomýlené, najlepšia rovina je cítiť. Pozor, je to veľmi dôležitá rovina života. Človek radšej chce cítiť, ako keby necítil nič. Keď sa opýtame, ako sa máš, to znamená, ako sa cítiš. Ale keď bude myslenie ako Kristovo, keď srdce bude obrezané, čo to znamená? Viete, keď sa robila obrezka, tak sa pochovala tá predkoška. To bol oficiálny obrad, to znamená, sa pochovalo telo. Telo v Biblii znamená to, čo ja chcem, to, čo odo mňa závisí. Ja pochovám to, čo ja chcem, čo odo mňa závisí a chcem iba to, čo Boh. Keby ja som sa prihlásil tu dneska večer, tak by som mal pochybnosť, či to ja chcem, či Pán Boh. Ale ja týchto ľudí som v živote nevidel, tak som bol istý, že možno to Pán Boh chce. Čo ja už nerobím, čo ja vymyslím, už len to, čo iní vymyslia. Aby som mal istotu, že Boh ma vedie. Nechcem nič, iba to, čo je v nebi, nech je na zemi. A takto máme prežívať svoj život. A potom, keď bude srdce obrezané, myslenie ako Kristovo, naplnené Božím slovom, ja budem cítiť to, čo... Aj bolesť budem cítiť. Aj Pána Maria cítila bolesť. Aj Ježiš v Getsemanskej záhrade. Ale bude to bolesť pokojom, odovzdanosti, nezúfalstvo. A toto sa potom premieta do nášho tela, ktoré si, viete, telo si pamätá. Ja budem šoferovať, nebudem myslieť na to, že hodím trojku hor, kopcom tam, z levoče. Telo si to pamätá. Ja nemusím na to myslieť. A preto robíme niekedy telom veci, ktoré ani nechceme, lebo telo si pamätá. Preto 7 rokov trvá. Ale dneska večer treba začať. A to sa premieta potom do vzťahov blížneho ako seba samého. To je hlavný príkaz. Ja myslím, že dnes ďalej nezajdeme, sme asi na 5. slajde, je ich 25. Takže na 5 stretnutí ďalších. Ďakujem vám za vašu prítomnosť, lebo to je vaše hľadanie. Možno nakoniec poviem obraz, ktorý je z nášho života. Viete, od lekárov som počul, že dieťa, keď je pod srdcom mami, tak je úplne placenta, bráni, aby akákoľvek vírus, infekcia pošla do dieťaťa. Ako náhle dieťa porodnými cestami prichádza na tento svet, tak je poznačené. A preto 8 dní musí byť izolované, lebo keby ste ho tedy, aby bolo vystavené všelijakým vážnejším vírusom, tak ho to môže zabiť. V našom živote je toto isté. My sme sa príchodom na tento svet, to, že počali, viete, to je od Boha všetko čisté, ale tým, že sme sa dostali na tento svet, všetci sme sa narodili v hriechu. A potrebujeme byť ako to dieťa na 8 dní, až na 8. deň aj Židia obrezávali, potrebujeme byť oddelení od tohto sveta. Viete, ako sa povie to slovo po hebrejsky? Kadoš. A
to znamená to, čo my nazývame svätý. Svätý je oddelený. Preto Ježiš si stiahol 12, aby boli oddelení. Táto chvíľa pre vás bola chvíľa oddelenia. Ľudia robia v tento večer neviem čo všetko možné. Vy? Som sa snažil, aby to bolo upremením na Boha, na Božie slovo, na jeho moc. Ja nemôžem vám svedčiť o tom, iba je, moc Božieho ducha je slovo Otca. Tak vám prajem, aby bolo požehnaním pre vaše životy. Amen.